Čaute, ja som Jano Sejt z firmy VZO. Prišiel tu so mnou kolega Gríši, tiež z našej firmy. A prišli sme vám porozprávať, ako štýlujeme my v našej firme projekty a vyvinuli sme si taký vlastný tool na responsívne štýlovanie. Koľko z vás štýluje stránky, píše CSS? Môžete zvinúť ruky, aby som mal prehľad, či tu bude záujem o túto tému. OK. A koľko z vás používa nejaký preprocesor SAS alebo LESS? Je niekto, kto nepoužíva a štýluje a nepoužíva preprocesor? To je super. Dobre. No, takže, čo je to ten responsívny dizajn? Ty, čo štýlujete, je tu ešte niekto, kto nerobí responsívny dizajn? Viete sa prihlásiť? Nie. Dobre. Viete mi niekto povedať, že čo je to podľa vás responsívny dizajn? Nejakú poučku? V podstate super odpoveď, len neviem lokalizovať, kto to hovoril. A napísal som to tak za mňa, nie je to niekde z Wikipedie, alebo proste nejaká poučka niekoho iného, že to nie je fixný obrázok, že to nejako dynamicky funguje a prispôsobuje sa to v určitých situáciách, podmienkach, čiže napríklad zariadeniu, ako to vyzerá v rámci možnosti, aby to bolo čo najprivetivejšie a najlepšie použiteľné. Väčšinou sa na to používajú media queries, je to vlastne štandard na tvorbu responsívneho dizajnu, ale my nepoužívame media queries, vyrobili sme si vlastný taký javascriptový tool, nepoviem framework, je to jednoduchý maličký nástroj, ktorý nám umožňuje rozlišovať o mnoho viac stavov ako len šírka zariadenia. Ja viem, že media queries umožňuje rozlišovať tiež viac stavov, ale nie až toľko ako my. A hlavne sme si to prepojili s tým javascriptom, takže vieme reagovať na zmeny stavov aj v tom javascripte, že si napíšeme nejaký listener na udalosť, že keď sa stane toto, tak mi presun celý tento element úplne niekde inde alebo niečo iné chceme spraviť a tým dosahujeme v podstate čokoľvek, čo potrebujeme vykonať. Takže, základným princípom nášho nástroja je to, že pridáva nejaké class namey do HTML elementu. To znamená, že v HTML, tom najvyššom elemente rootovskom dokumentu pribudne veľmi veľa class name-ov, ktoré v podstate vás nemusia nejako strašiť a je to technická záležitosť a využívate v podstate tie, ktoré považujete za vhodné a ktoré, podľa ktorých chcete podmieniť aktuálny stav nejakého štýlu. Nástroj JS Responsive nájdete na tejto adrese a môžete si pozrieť, potom aj stiahnuť a vyskúšať. Tu mám taký rýchlokurs SAS, ktorý na základe zdvihnutých rúk preskočím. V krátkosti viem písať aj v norené štýly. Nakoniec vypadne takéto ploché, jednoduché CSS. Tu je ukážka toho, že naštýlujem nejakú linku a potom poviem, ako tá linka vyzerá na touch zariadení. Že bude nepočiarknutá, bude vyzerať ako tlačítko, bude mať oble rohy, background color a bude taká tlačítkovitá. Môžete si otvoriť na vašich mobiloch túto linku, to by sa už oplatilo. Tam sme ukázali nejaké funkcie z JS Responsive, ako to vyzerá v praxi. Čiže responsive.add.vzo.com. A môžem ísť. Kto sa bojí, nech nejde do lesa a nemusíte si to otvárať. Dobre. Môžem ísť ďalej? Základ responsívneho štýlovania je zameranie sa na šírku alebo výšku zariadenia, akú ponúka, vlastne, aké rozlíšenie ponúka. A teda alternatíva k media queries je, že si povieme breakpointy, či už horizontálne alebo vertikálne, nazvať si ich môžete akokoľvek. My sme ich na začiatku nazývali, že mobile, tablet, desktop, ale je to metúce, pretože tie mobily zrazu majú obrovské rozlíšenia, tablety majú veľké rozlíšenia, už sa ťažko medzi tým rozlišuje, čiže nazývame to takto, jak oblečenie, niekde to používame jak skratky XS, S, M, L, XL, proste medium je ten stred
A vidíte aj na tom obrázku, že ako sa zväčšuje tá plocha tých zariadení, a to ešte nespomínam, alebo teda spomínam, jak rastie hustota displeja, to znamená, že tie rozlíšenia sa blížia už normálne monitorom a klasickým notebookom. A za pomoci zadefinovania týchto názvov pre rôzne breakpointy, potom viete nastavovať štýl stratégia mobile first, keď nastavím si, povedzme, font size ako default a potom hovorím, že pri small a viac, to, ten appendix more hovorí, že nad to rozlíšenie a viac aplikuj tento font size o pixel väčší, medium more o pixel väčší, large more o pixel väčší. Čiže takýmto spadávkovým systémom hovorím, ako to vyzerá ďalej na tých vyšších rozlíšeniach. Samozrejme, aj prístup desktop first, čiže robím klasickú stránku na desktop a potom hovorím, ako to vyzerá na tých menších. Samozrejme, tunak sú tie appendixy less, že large a menšie majú font size 15 pixelov, povedzme. Samozrejme, nemusím vymenovávať všetky tieto breakpointy, spomínam iba tie a na tých elementoch, kde sa naozaj niečo mení. Čiže tam, kde chcem niečo zmeniť, povedzme, začnem až pri small less, tak poviem, že to bude červené. Kto z vás používa stratégiu desktop first? Viete zvinúť ruky? Čiže kto začína desktopom a potom to prispôsobuje na mobily? 1, 2, 3, 4, dosť. A mobile first? Čiže aj som videl. A je tu niekto taký zástanca, že prečo mobile first? A vedel by povedať jednou, dvoma vetami, že prečo mobile first, prečo desktop first, alebo to je jedno. Je tu niekto, kto hovorí, že to je jedno. Po prvé, po druhé, poviem to ja, po tretie. Dávnejšie už som videl, že sa ukludnilo, boli také zasa náboženské entuzianistické vojny, že čo je lepšie, čo je prečo dobré. V podstate si treba uvedomiť, že na čo to slúži. Keď začnem z desktopu, tak tam je ten štýl väčšinou košatejší, viac atribútov mám nastavených a na tie menšie rozlíšenia to zjednodušujem. To znamená, že zadefinujem aj 20 atribútov, ktoré pre tie menšie rozlíšenia potom chcem jakoby zrušiť. Častokrát končím pri ich resetovaní. To znamená, že niekde mám nastavený background color a potom uberám background color na transparent, dám, potom dám border a niekde dávam border, potom nula. A tak ďalej, čiže uberám z tých grafických nejakých štýlov a blížim sa k tomu defaultu, to znamená, že ja keby duplicitne opisujem, to druhýkrát je vlastne, že resetujem na tú defaultnú hodnotu. Čiže keby začnem tým mobile first, tak budem postupne iba pridávať to, čo v tých väčších rozlíšeniach pribúda, tá grafika nejaká, tá zložitosť. Ale nie je to vždy tak. Niekedy napríklad, krásny príklad je linka. Linka je na klasických desktopoch väčšinou počiarknutý text a na mobilných a tačových zariadeniach sa podobá na tlačítko, má background color, border radius, padding, vyhrám sa proste s tým, niečo dám tam tieník do toho tlačítka na text a tak ďalej. Čiže tam vlastne by som z toho mobile first išiel takto a potom by som uberal a resetoval do toho desktopu tie linky, čiže nie je to jednoznačné, ako to odkiaľ je to efektívnejšie, ale to je čisto teória. U nás prax ukazuje, že väčšinou vždy píšeme ten desktop štýl najprv, toto aj vyjde od grafika a veľakrát ten mobile sa ani moc do detailu nenavrhne, ale u nás skúsený štýler to proste poláme intuitívne do toho mobilného zariadenia, aby to bolo použiteľné a potom si to ešte niekto prejde a doladí s ním nejaké vychytávky, aby to bolo proste už pekné na tom mobile. Čiže my sami nerobíme ten mobile first, aj keď si uvedomujeme, čo je výhoda, čo je nevýhoda. A dokonca častokrát, niekedy sme robili mobile first, že začneme jedným smerom k tým vyšším rozlíšeniam hovoriť, ale začali sme niekde v strede a potom ešte na úplne malé rozlíšenia mobilov ešte hovoríme, ako sa to odlišuje od toho defaultného štýlu, ktorý nie je vlastne ten najmenší, ale niekde tesne pri, povedzme, v tomto prípade by sme začali tu. Čiže poviem, ako sa to líši týmto smerom a ako sa to líši troma stupňami na tie vyššie rozlíšenia. Čo sa dá rozlišovať pri tom responsívnom dizajne? Napríklad orientation. Či mám landscape, portrait, to okno do tej aplikácie.
a rozlišujeme aj pomer strán okna versus skutočné otočné zariadenia. Prečo to hovorím? Jednoduché rozlišovanie, že či ten viewport je landscape alebo portrait, spôsobuje napríklad na mobile, že keď stlačíte do textového políčka a vysunie sa vám klávesnica, tak nastane Windows Resize a vlastne sa vám z toho portrait okna stane landscape, a ak tam máte podmenené nejaké štýly, že tak potom presuň menu nie z hora, ale doľava a tak ďalej, tak vám to nejako preskočí, posunie sa. Prípadne sme mali stránky, kde vyslovene varovali pop-upom cez responzívne naštýľovanie, že môže to používať iba portrait a tak ďalej. Čiže aby nedochádzalo k takýmto preskokom, kedy som neotočil to zariadenie, iba sa mi vysunula klávesnica, tak dajú sa využívať takéto class namey ako device orientation, portrait, landscape alebo aj stupne v protismere hodinových ručičiek a viem rozlišiť vlastne všetky pozície. Display density, asi všetci na mobiloch máme už vyššie rozlišenie, ako sa udáva logicky v prehliadači. A dá sa takýmto spôsobom podmieňovať resamplovanie obrázkov, respektíve, že pre vyššie hustoty displejov zadám zdroj obrázku, ktorý je v lepšej kvalite. Môžem aj nejaké ukážky snať dať, nech nerozprávam len, nech si aj pozrieme. Toto je naša stránka JS Responsive, kde si viete pozrieť aj dokumentáciu, aj stiahnuť tento nástroj. Tu je ukázané, ak do HTML elementu pridávate class namey, napríklad landscape, a takto to potom funguje, že napíšem selector HTML landscape, to menu float left. Toto je taká malá ukážka toho display density, kde simulovať display density viete napríklad v browseri na desktope tým, že zoomnete stránku a on vlastne hovorí potom prehliadač, že ako keby bol na zariadení s nižšou alebo vyššou hustotou displeja. Čiže tu si poviem, že logo je biele, ale na zariadení s vyššou hustotou je čierne. Keď nasimulujem zoom, tak sa mi prepne takto na biele. Čiže vidíte, ako sa to zmení v podstate responsívne k tomu, že sa zmení situácia. Size point, breakpoint sme si povedali. Ten responsív sme experimentovali aj v takých situáciách, keď si tu kliknete, zobrali sa vám video na YouTube, kde viete, dneska sú zariadenia, ktoré, hlavne notebooky teda, ktoré majú klávesnicu, myš, ten touchpad, ale dokonca aj ten displej je touchový. Čiže sú to také hybridy. A tu sme urobili pre jednu banku ukážku, že na konci stránky mali takto linky a keď užívateľ sa dotkne displeja, tak sa vydetekuje a zmení stav, že užívateľ používa touchový spôsob ovládania, tak tie linky sa premenia na tlačítka s tými oblými rohmi, väčšie rozostupy, aby sa ľahšie klikalo. A zasa keď pohne myšou, tak sa to zasa celé animáciou transformuje. Bolo to také veľmi rýchle demo, ale celý layout a celá stránka by sa mohla nejako transformovať a je to taký wow efekt. Čiže dotkne sa user, zmenia sa mi linky, celý layout sa môže zmeniť, pohne myšou, zasa sa to vráti späť. Prepínam sa medzi stavmi, ktoré tiež je to akože responsívne, hej. Preto hľadáme spôsoby, ako všetky situácie, ktoré môžu nastať, čo najlepšie využiť v prospech užívateľa, hej. To je vlastne to, čo som teraz ukazoval. A riešenie je veľmi jednoduché. Máte naštýlované niečo a potom poviete, že HTML a ten class name sa volá user use touch. Tak dáte HTML user use touch, linka, vyzeráš takto. Čiže úplne semanticky proste opíšete situáciu a ten štýl je veľmi čitateľný. Takisto podmienujeme stavy dokumentu, keď sa stránka nahráva, nahrá sa komplet obsah, a ešte bez obrázkov, alebo sa odchádza do stránky state unloading. Na čo to je dobré? Na tej stránke, ktorú ste si otvorili na mobiloch, keď refreshnem, tak napríklad sa prisunie zhora tento menu
a fejdne sa ten prvý obrazok. To je urobené čisto iba cez ten stav, že dokument ready, tuším to je. State complete. Čiže poviem, že keď je stránka complete, tak toto sa stane a dneska v CSS-ku viem veľmi dobre robiť animácie a takýmto spôsobom v podstate štýler, ktorý nevie programovať, sa vie veľmi pohrať so stránkou a urobiť celkom interaktívne veci. Máme takú stratégiu, že všetko, čo je aktívne, musí nejako reagovať. Čiže keď máme stránku, tak všetko, na čo sa dá kliknúť, musí okamžite zareagovať a nemalo by to byť také proste pevné, fixné a že neviem, musím skúsiť. Tá ručička už je akože zaužívaný spôsob, že ručička hovorí, že sa dá kliknúť, ale väčšinou chceme, aby sa opticky proste niečo udialo. Čiže razíme túto stratégiu, ktorá je ale problém napríklad na touchových zariadeniach, ale aj tam chcem vlastne vedieť, že není tam hover totižto. Tam chcem vedieť, že keď som klikol a není dobre kliknúť, to tlačítko nezareaguje, a teraz rozmýšľam, že či mi zobralo ten touch, nezobralo ten touch, nahráva sa nová stránka, neviem, čo sa deje. Čiže tá vizuálna reakcia je veľmi dôležitá. A na to sme sa zamerali aj s našim JS Responsive frameworkom, alebo toolom, kde sme urobili, že tá reaktívnosť týchto stavov je v podstate efektívnejšia a veľakrát rýchlejšia ako tie natívne stavy. Ja som dávnejšie predpovedal už, že na touch zariadeniach pribudne stav hover, že keď sa budem blížiť k displeju prstom, tak budem môcť detekovať, že toto sa stane, že rozsvieti to tlačítko skôr, ak sa ho dotknem. Minulý týždeň sme boli na agrokomplexe, celý čas som tam stále hovoril o milom Agrofert, u vás známy. A mali tam také jak počítače, také panely, kde sa dalo pozrieť, že kde, kto, aký vystavovateľ hľadať. A podľa mňa to bola akože chyba toho zariadenia nejakým spôsobom, ale ešte som sa nedotýkal toho displeja a behal mi pod prstom kurzor a niekedy mi dokonca zobral ten touch. Tak tam som si overil, že to je vlastne možné. A veľmi dobre to tam fungovalo možno na 2 cm už. Čiže už tu iba čakám, že na mobile zavedú, že sa približím prstom. Ako? Áno, nejaké napätie. Jasné. Ja len čakám, kým to bude HTML štandard, že aj tento stav ošetríme. Tak ako Apple prišiel s tým silnejším touchom, čiže je už dvojstupňový touch, a ešte to aj zatrase, že to urobí nejakú vibráciu, čiže máte pocit, rozlišite to, že som teraz klikol silnejšie. Čiže už len ten hover. No. Aha, toto je window focus. Tak to vám ukážem. Toto som myslel inak. Len som to zakomentil. Window focus je myslený tak, že pribúda klas, ktorý hovorí, že či je okno aktívne alebo nie. Odídem z okna, tak som nastavil, že bude rozblurovaný celý obsah a do čierno-biela fejdne. Prídem do okna, tak sa zasa vráti do nejakého stavu. Je to len optický demo. Môže to robiť iné veci, áno? Konečne dôvod, kedy... Tak napíšeme, že dajte si dole bezpečnostné sklo pre plný zážitok. Nie. Akože prežijeme bez toho, hovorím, že to by bolo akože pekné, keby nejaký hover prešiel. Tak si ešte musí užívateľ dokúpiť špeciálnu elektrickú rukavičku, jak Michael Jackson, a s týmto bude aj cez to bezpečnostné sklo fungovať. Alebo budú nosiť ruksak s prídavnou batériou, s mobilom.
Dobre. Čiže ten stav window focus... Window focus sme si ukázali. Dá sa to využiť akože samozrejme iným spôsobom, napríklad, že... Lebo toto všetko si viem napojiť aj na JavaScriptové API. Ponúkajú sa udalosti, ktoré toto spúšťajú a viete si nakodiť, že... To, ani si to nemusíte nakodiť, vlastne v CSS-ku si urobíte, že sa vysunie nejaké okienko, že kde si bol, mám tu pre teba ponuku. Proste takéto marketingové veci, keď ten človek sa vráti na tú stránku, ktorú má niekde v tých 60 taboch na browseri zabudnutú a teraz do nej príde naspäť, hej. A zasa to urobí veľmi jednoducho neprogramátor. Toto je to, čo som predtým hovoril, že všetko je aktívne. Čiže na všetko, na čo sa dá kliknúť, nejako zareaguje, skôr ak na to kliknem na tom desktope. Na tom touch zariadení to ešte úplne není. Toto bola jediná animácia, ktorú som vytváral sám, lebo milujem toto video. A mám mačku, takže viem, že by reagovala na kurzor. No a všetko je aktívne. To si vieme ukázať, v podstate tu je taká štúdia o tom, to sú custom pseudoklasis, pretože hover a active pseudoklasy majú isté nedostatky. A tie sú také, a tu je to všetko popísané, môžete si to vyskúšať na tých mobiloch, že keď niečo dám na hover, tak mi pekne funguje na desktope. Ukážeme si. Hover funguje, keď je niečo na touch, pardon, kliknem, ostane mi to rozsvietené, kým nekliknem niekde inde. Trošku sa posuniem, tak mi to zhasne. Na tom mobile sa dá krásne vyskúšať, si môžete, má to nejaké, pardon, tu hýbam káblom. Tie nedostatky sú napísané všetko tu, keď si to rozbalíte. Čo to robí na Androide, čo to robí na iOS, čo to robí na Windows Phone a takisto Active. Zasa máte nejaké nejednotnosti, ako to funguje, nefunguje, nefunguje multitouch a iné záležitosti. A preto sme vyrobili vlastné pseudoklasy, ktoré vieme lepšie využívať. A majú vždy tri stavy. Jedna je základný stav, že hover, potom existuje hover short a hover long a active, active short a active long. A odstraňujú tento neduch a umožňujú štýlerovi proste štýlovať, že keď je toto hover a klikne na to, koľko to drží, toľko to svieti, ak to pustí, tak to zhasne. Toto má dlhší stav, toto je vlastne ten normálny, čo používame a keď sa niečo, aby dlhšie trvalo trošku, tak použijem tento stav. Active v podstate robí to isté, a pointa je, že na mobile vlastne je jedno, či použijete hover alebo active, tento náš, lebo stále to robí to isté. Na to tu je tieto kombinácie, tu sú tie klasické, natívne pseudoklasy a kombinácia hover a active, že keď idem s kurzorom hover, tak mi to iba rozsvietí, keď ešte stlačím, podržím, tak mi to pridá ten border. Na mobile sa deje to, že sa to rozsvietí naraz, hej. Ale to sú tie veci, ktoré vlastne vy ako dizajner si určite, že ako to má fungovať a či chcem mať na desktope hover a či chcem na desktope reagovať až na klik a tak ďalej. Napríklad na klik je dobre reagovať určite v takýchto tlačidkách, ktoré submitujú formulár alebo niečo proste odošlú, niekam odchádzajú, že som niečo vyplnil, kliknem, a niekto nejako zareaguje a viem, že som na to klikol dobre. Niekedy proste človek je zmetený, keď sa nič nedeje. Čiže tá spätná väzba, že zaznamenal som klik, je dôležitá. Nepotrebujem tu dávať ani tak strašne hover. A na tom mobile to proste zbehne takisto. Aha, som ťukol. Zas do kábla. Citlivé. Čiže na tom mobile to bude fungovať takisto. Tu preklikávajú sa mi tie klázne, tak to tak zruším. Aj tu sú dva stavy vlastne na desktope. Jeden je hover a väčšie prežiarenie je ten mouse down, ale na tom touchovom zariadení je to jeden stav pre neho.
Čiže tu dáva veľkú, okrem toho, že to celé zjednotí, to správanie na tých mobiloch, lebo naozaj si to môžete vyskúšať, aj to tam je rozpísané, že aké ste rozdiely, sa to nespráva jednotne, tak máte vlastne predstavu a kontrolu, že ako to funguje na rôznych, či natáčovom alebo na myšacom zariadení. A ako chcete, aby to fungovalo. No, vrátime sa do tej prezentácie. Čiže to sú tie pseudoklasy natívne a toto je naše riešenie, ktoré používame my v našich aplikáciách. Robíme také aplikácie, ktoré, alebo web stránky, ktoré sa správajú ako aplikácia. To som si tu nepripravil. Teraz sme robili na podporu delegácie do Fínska, Estonska, ale to by som vám skúsim to otvoriť. Zase som ťukol do toho. Čiže existuje nejaká aplikácia, ktorá samozrejme nemá scrollbar, jak na desktope tunák, vidíme. Aha. Prezentujem niečo a... Neviem, čo je tunák také. Pardon, nejaké to moc citlivé. No, ja poviem takto. A v podstate to je webka, ale kde potrebujeme veľmi, veľmi rýchle reakcie a kde chceme, aby to fungovalo jak tie natívne aplikácie. A preto vypíname to také klasické mobilové také podsvietenie, že keď niekde kliknete, tak sa taký modrý rámček dá a teraz to tak sekundu tam nabieha, potom to sekundu zmizne. Čiže to celé vlastne vypíname a ideme cez tie naše vlastné klasy, ktoré eliminujú tieto všetky natívne nejaké reakčné časy a ako to dlho trvá. A ešte výhoda veľká je tá, ale teraz sa vám pozrieť, aby som tu neklikol, nejako sa vrátim späť. Veľká výhoda je, že ten class, hover, aj ten active, aj ten short, aj ten long, že sa nastaví vždy všade po ceste až k rodičovi. To znamená, že to, že ste klikli niekde na nejakú linku, vy viete celý ten box niečo rozsvietiť po ceste hore, že celá tá šnúra až najvyššiemu rodičovi dostane ten stav, ktorý viete podmeniť, že keď je niekde vo mne kliknuté, tak sa toto stane. Takže napríklad v tomto... Prosím? Až do body. A, takže napríklad, aj tu je vidno, že keď tu kliknem, tak sa rozsvieti ten názov, tento custom pseudoclasses, to je na ten hover. Ale, no to sa mi tu nezmestí, musím to asi otočiť. Takto sa mi to zmestí. A zás nie. Tak takto. Som vnútri, musím ísť mimo. Čiže kdekoľvek, tu mám na hover celého, ale to je klasická funkčnosť. Ten aktív skôr je problém, ale tento vám tu neukážem. Ten aktív je problém, že keď kliknem na nejaké tu vnútri pečko, tak väčšinou to funguje iba na formulárové prvky, ten aktív, hej? Ako na ktorom prehľadať, či zasa tam není jednotnosť. U nás sme to zjednotili, že to je vždycky durh až po rodiča, čiže to viete opodmieniť. Dobre. A ešte to, čo robíme, je vlastne flexi design. A to robíme cez, a to je mimo ale ten framework, čo je z responsive zatiaľ. Robíme to cez relatívne jednotky M a REM. Využíva to tu niekto? REM. Využívajú ľudia, super. Čiže nejakým algoritmom vždy nastavujeme font size HTML elementu. Dokonca už není problém nastavať reálne číslo. Nemusí to byť 14 pixel, a môže to byť 14,65896 pixla. A všetky ostatné mierky sa odrážajú od veľkosti fontu toho HTML elementu rodičovského alebo toho rootového. A
Tie stratégie sú rôzne. Niekde nastavujeme, že tá veľkosť sa nastavuje vzhľadom na šírku viewportu. Niekde nastavujeme a potom to, čo tam naštilujeme nejako proporčne, tak to, keď rozťahujete, tak stále drží proporciu. Zväčšuje sa, zmenšuje sa. Niekde nastavujeme, že sa odráža od výšky, lebo potrebujeme tam na výšku nadspať zo pár vecí a je výhodnejšie toto. Niekde nastavujeme, že ber tú menšiu hodnotu, buď z výšky, alebo zo šírky. Čiže podľa toho, jak sa mení veľkosť. A naozaj v niektorých prípadoch, v niektorej use case si presne vystihuje to, že vybere to alebo to a niekde nastavíme, že dĺžku uhlopriečky. Čiže vrátame uhlopriečku. Záleží, že aké použitie chceme. A tak realizujeme napríklad, povedzme aj tieto business delegácie sú tak robené, len to budem musieť vypnúť. To budem musieť vypnúť toto a vidíte, že sa zmenšuje toto na tú šírku. Že sa prispôsobí šírke a všetky veľkosti sú tam vlastne akéby napevno. Potom tento JS responsive je robený tak, táto stránka, hoci je responsívna, tak je vlastne kombináciou toho flexi štýlu, že ona sa aj zmenšuje. Vidíte, že ten font sa tunak už nakoniec ostane pri určitej šírke, už sa nerozťahuje na celé okno, už sa iba centruje, ale od určitej šírky sa zmenšuje. Ale je tam aj tá kombinácia, že potom sa prepne aj do nejakého responsívneho nového štýlu a zasa je flexi a zasa sa zmenšuje. Čiže dá sa to všetko vykombinovať. A veľmi odporúčam tento flexi štýl, pretože je bližšie takému tomu sádzackému štýlu, kde niečo porozmiestňujete, riadky vidíte, kde vám končia, ako začínajú a nečakajú vás prekvapenia pri rôznych rozlíšeniach. A nastavíte si prípadne tie breakpointy, kedy to chcete úplne inak. Ale to, že kúsok to zväčším, zmenším, s týmto sa hrať, tak toto potom vás tu netrápi a vyzerá to lepšie na tých zariadeniach. Proste je to prispôsobené, že toto tu chcem mať, takto chcem mať veľké menu a takú medzeru a je to tak lepšie. Dobre, a myslím, že sme na konci. A to je teda priestor aj na vaše otázky. Či sa chcete niečo opýtať k tomuto? Kto to vyskúša? Tak to som rád. Ja si myslím... No. Ako je to prepojené, čo myslíte? Aha, je tam vlastne celý JS responsive je vystavený ako jeden objekt, JS responsive, a na ňom sa dá zavolať funkcia, že chcem počúvať na túto udalosť, je tam aj všeobecná, že na hociakú zmenu, alebo na konkrétnu, že keď sa otočí zariadenie, orientation, a daj mi vedieť na túto funkciu, tam je aj ten event listener, z ktorého sa dá vyčítať, aký typ, kedy sa to stalo. Čiže keď dám všeobecný listener, tak z toho objektu eventu si viem vyčítať, že čo sa stalo, viem si napísať jeden handler na všetko, alebo kombinácie. A viem tam pri tom... Takto, pozrieme sa aj, či to je v tej dokumentácii. Dokumentácia je tu. Adblock, ináč neukázali sme vám všetky funkcie, je ich o dosť viac. A napríklad adblock, podmieňovač štýlom a tak ďalej. Ale toto, čo som chcel ukázať, neviem takto narýchlo pozrieť, kde to je, ale je to v podstate klasický event handler, že počúvaj na túto udalosť a daj mi vedieť na túto funkciu. Stiahnuť si to môžete tiež spôsobom, že niekto používa iba tak breakpointy a ešte nejakú vec, tak tu sa to dá vyklikať a vyskladať a vždy vám vygeneruje a minimalizovaný proste ten balíček, čiže najmenšie minimum, povedzme breakpointy si dáme. Teraz neviem veľkosť. Musím si to stiahnuť. A pri tom prvom stiahnutí, potom pre ostatných užívateľov, pre ten balíček už si aj pamätá, alebo mal by si pamätať veľkosť, takže minimalizovaná verzia 6 kB.
A to nehovorím, že, to, že keď cez GZIP, to nie je mimo toho, akože ten súbor fyzicky má 6 kB, ktorý použijete, čiže nič a viete si takto navoliť vami konfiguráciu potrebnú, čo chcete. Tam by som sa ani o veľkosť nehral, lebo tam sa hýbeme medzi 6 a 20 kilobajtami. Skôr, kto je taký akože precízny a poriadku milovný monk, že to nesmie tam byť veľa klasov v tom HTML, tak týmto to práve znižíte, že dáte si tam te, čo používate a nerobia vám zle tie class namey, ktoré v podstate nič zle nerobia, len vám príde to akože niečo, čo netreba. Na margo tých preprocesorov SAS-less, ja to volám, že to je dokonalý nástroj, ktorý keď raz použijete, tak už nechcete potom bez toho robiť, lebo si to vyskúšate a viete, že vám to tak uľahčuje robotu, že není dôvod, aby som to teraz už nepoužíval. A ľudia, čo u nás pracujú, aj tí, čo už odišli a robia sami a niekto aj založil vlastnú firmu, tak hovorí, že JS Responsive proste používa na každý projekt, lebo je to podobný spôsob, podobná vec, že raz to človek skúsi, je to tak jednoduché, že už inak to aj nechce robiť. Takže dúfam, že aj vám to takto zaberie a tiež už nebudete chcieť bez toho robiť responsívny dizajn. Ešte nejaké otázky? Používame to na rôzne projekty. Niekde sa pripájame do už existujúcej nejakej infraštruktúry a aj na Bootstrap. Niekde to používame úplne od spodu, z prázdna. Na Bootstrap si tam nastavíme tie breakpointy také isté, ako má Bootstrap. A je to úplne kompatibilné a ideme ďalej s Bootstrapom. Čiže áno, aj na Bootstrap. Nie je to obmedzené na nejaký CSS framework, to znamená, že je to pomôcka k hociakému CSS frameworku. Áno, počul som o takom, ale nikdy to neprešlo ďalej, ako že to už dneska sa nenosí. Kedysi sa to riešilo, ale v podstate už takí užívateľia ani nevieme vyjadriť to percento, nebude to ani 1%, nebude to celé číslo a v podstate väčšina stránok by im nefungovala, takže túto vec neriešime. Ale áno, keby klient chcel, tak by sme to museli transformovať do media queries, čo by sme ale asi urobili aj tak, že si to napíšeme takto a potom, keď už to bude hotové, by sme to prehodili do media queries. Žiadne ďalšie otázky? Štýloval už niekto na nejaké také netradičné zariadenie typu chladnička, hodinky, práčka, displej, televízor. Myslím, akože nie televízore pozerám cez browser, ale nejakú aplikáciu cez totelky. Lebo v podstate to CSS a tá webová technológia, to je štandard frontendu, ktorý tak dlho sa už vyvíja, štandardizuje a takú veľkú podporu má komunitu, že už sa stal štandardom pre akýkoľvek výstup, akýkoľvek aplikácie. Ako vidíte, všetky aplikácie, aj tie ťažké bankové aplikácie, nakoniec ich výsledok sa vyleje do browsera a využíva to tieto štandardné technológie. Čiže ten frontend je už HTML, CSS, JavaScript a ten, kto ho vie, a tu myslím, že všetci tak majú o robotu postarané aj do budúcna. Nie je to slepá vetva, si myslím. Ešte otázku niekto? Tak ďakujem za pozornosť.